a sing-along. Zahráme style Brainrot a nepomôže samo. My sme na takom serveri, tu je samo takéto mám Brainroty. Jaj. Ty som ho zatvoril. Sorry. To je nič. Aj tak to nikto nehrá viacej. Takéto... Ja. No. To je dosť dobré. Brainroty. Rhinotosterina. Ako na začiatku. A Matúš ho má rád. Je preskakujem cez neho. A ja som... aby ma nikto nevidel. Tak. Potrebujem Rebirth, šimpanzíni, bananíni. Kde si? Tam není. Ja už na ňo čakám veľmi dlho. No akože som čakal. No takého akože slabého, ja by som povedal. Well, skús ma nájsť. Dobre, no to... Ty sa tu, ja viem, že máš taký... Ja viem, že máš toto. Ja to viem, že máš... Ty, že teba nie je vidno, ja viem, že to je taká vec. Ja som tu, ja som celý čas tu. Veď skús ma nájsť. Je to si. Hej! Ja nehýbem s ničím, aha. Pozeraj, ja s ničím nehýbem. To nie si ty. Ja viem, to je môj klon. Aj to je taký. Tu máš. Ako si sa tam dostal? Normálne. Jej. Čo Mal robíš? si niekedy medúzu? Nie. Tak získaš. Dovidenia. Medúza mi nevyšla. Trulimertrič. Máš? Jaj. No, nič. Šimpanzíni, bananíni. Ja tu proste môžem stať AFK, aby tu niečo som získal dobre, keď budem mať zo pár Robertov. Akože niekde 5. To už bude dobré. To bolo 5. Výkus bomby. Zase. Čo je dneska za deň? Vyšlo mi Rhinotosterino. Ja viem, kde si. Kúpim si to isté. Shopping. A teraz aj ty. Tak. Rainbow, bo nekam balabujú. Ja som už skoro nikdy nevidel Rainbow. Haha, ja som vypadol z toho. Sigma Boy. To je smiešný. Na teba zašla jedna dievča a jej ide ukradnúť. Ona má dobrých. To si ty.
Toto som ja, ale... Nie, Ja som si... to je moja kamarátka. Počkaj. Ale ona má secretas odo mňa. To je môj samý Spiderini. To bol kedysi môj. To je dosť dobré. Hej, ona ma zavrela! Daj respawn. Je tu ďalší. Kto? Môj kamarát. U neho môžem ukradnúť? Radšej nie. On má takov. To je slabý. Tak nič. No, je dosť silný. 125 miliónov X3 tralalero. Ty si ma zavrel. Áno, je to niekto ďalší. A to je nejaký dobrý. Toho okradneme. Dobre. Kde? Tam. Ten, čo má 3 patra. Poď, kde máš ty bejsku, tak tam. On je dobrý. Ale kam... Jo, môj base. Áno, buď v bejske a buď pripravený na všetko, lebo tu budú aj stylovať. Tohto stylneme. Dobre? Stylnem to najlepšieho. Dobre. Počkaj, tu je ten tvoj secretka. Tak poď, ideme. Ale je ten trala dobrý. Ten, ktorý je na... Je trala, tento secretka tu na 125 miliónov. Poď, ideme ho okradnúť potom. Mňa nikto nikdy uvidí. 130 sekúnd, ja mám menej. On má lebo veľa ľudí. Počkaj. Hej, tu nejdeš panzini bananiny. To je čo dneska zade, že jede panzini bananiny. Ale všetky iní. Moja bejska za chvíľu sa otvorí. Za 13 sekúnd. Tak buď radšej v nej. Počkám. Ja sa bojím, že ma okradnú. A ja sa nebojím, lebo aj tak toto je zlé. V pohode. Nie, v pohode to je celkom. No to? Na začiatočníka je to fajn. No, na začiatočníka fajn, ale... Ešte koľko máš rebirtov. U neho zostalo 70 sekúnd. No, a u mňa 61. Tohto okradneme, dobre? Budeš mať prvého secreta. Toho. Tortulini Dragon Frutini. Áno. Toho chceš? Áno, lebo on dáva 125 miliónov. Čo? Nie, 103, nie, on iba toľko stojí, tam hore je cena. Jej, 130, 350 tisíc. Tak ho okradneme. Dobre. Koľko má ešte sekúnd jeho bejska? V mojej bejske je málo, ale... Nie v tvojej, jeho. Jeho 30. Rovno 30. Dobre, ja si toto počkam na jeho styl a ja mu ho stylnem. 6, 7. Koľko má ešte sekúnd? 10 má. 10. On má 10. Ja mám menej o trochu. Tak poď. 4, 3, 2. A podiel mu. Aj síly. Aj! On ma zatvoril. A máš ho? Áno. Máš ho ešte stále? Áno. A čakaj iba. Máš ho? Nie. On ma rovno vtedy... Tu niekto stol. Ty si stolnul. Nevadí. Ja ti ho dám. To nie som nekoho. Neviem. Ja ti ho dám. Ale on kasoval Poď poslednú rovno sekundu. Ty môžeš... Počkaj, ty si ja to neotvoril. otvorím, ja ti to otvorím. Na sekundu.
choď. Dobre. Dobre. Tak. Ide dobrý. Organocínia syny. A to potrebuješ na rebrt, nie? Nie. Nepotrebujem. Počkej, kde je moje base? Aha, tam. Ja som sa stratil s basekou To bude svojou. tvoj prvý secret. No, nie prvý. Akože ty som mi dával tak požičať. Ale akože to bude tvoj vlastný. No, a môžeš ho niekedy tak brať, aby som mohol Nie, to... urobiť reberty. Aha, hej, to ti viem. Balerina cappuccina ide. Toho si daj hore hlavne. Je Dobre. pekná. Je hore, dobre. To sa mini spiderín. Ja si vezmem. Ding, ding, ding. Pam, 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 pam. Počkaj. Šimpanzini, bananini. Prečo tak dlho nejde šimpanzini, bananini? Ako neviem. Ale počkať. Boneka Ambelebu sel. Tripi Tropi tiež sel. A jedno ešte Trolimero Troličinov sel. Tak, nechám si silných. Stále nejde. 2 je za sebou Pipi Kiwi. Počkaj, hneď som späť, ja sa musím sa odpojiť a napojiť. Dobre. Ja som z Vikina. Počkajte, aké má Vikina? No nám tam na tie saminy spideríny odo mňa. Oni tie saminy spideríny nie sú úplne silné, ale dosť sú silní. To si ty. Aha. Samička. A 2 zo sebou Flurifúra. Vieš, čo sa mi stalo? Ja som takto pozrel a bolo 2 Flurifúra spolu, akože. Ale oni iba idú za sebou. Ja som myslel, že sú spolu, akože secretka. Chápem. Blueberry jak to posíní. Tak kto si kúpil Tatatasaura? Ne, ale... Ja, aj môj base. Poď, a vieš čo, poďme ešte okrádať to je super. Koho? Okrádanie. Áno. Iba ja musím invitenúť, vieš? Áno, áno. Na tú bejsku, kde sme boli predtým, vieš kde? Tam, kde je tá vikina na tie schody a sem. Akože ja si pozriem craftingy. Aha, okej. Toto by som chcel veľmi. No, to sú tralalita. tralala, to nemôže. To je tralalita, nie tralala. Goril. Tak si urobím aspoň toho. Pozriem, koľko bude dávať. Počkajte, ešte jedenkrát. Gangster Fotera, táto sa hudbr patapím. Dobre. Gangster Fotera. Gangster Fotera. Gangster Fotera. Hej! Čo? Kúp čo? Ona... Choď ty von. Gangster Fotera. Tu máš. Ona sa líva. Dobre. Je tu. King Kong. Poď, choď mu zobrať. Kde je? Tam, počkaj. Ja si pozriem, aké sú tu. Toxic tralalero tralala. To je dosť silný toxic.
A hore má čo? Ne, zase. Hore nič nemá. Tak najlepší je ten Toxic. To si vezmem. Hej, mne niekto chce stealnúť base. Aha. Počkaj, koľko má sekúnd? Neviem. Veľa. Ale pozeraj, že... 147. Ide veľmi dobrý! No. Táto sahur. Alebo nie táto TTT. TTT sahur. Toho ti dám. Toho mi v kľude silne. Poď ku mne, pri moju bázu. Poď. Ty máš tu... troj. Ty máš dobre, veľmi. Aké potrebujem zase? Gangster Fotera, tata sahur, brr patapín. To bude dlho. Ty si sa zase odpojil. Lebo chcem takto skermovať. Vieš? Áno, biedný pizzaní, choď preč. Gangster Fotera. Gangster Futera. Coco Fanto Elefanto. Môžem? Gangster Futera. Ja ho potrebujem na rebír. Coco Fanto Elefanto. Prepač. To si mne nedal. Nie, nechaj mi to, prosím. Ja to potrebujem na rebír. Yes. Nie, tebe lockat. Aj nie, lockat potrebujem. Tak ja potrebujem dať rebír. To nemôžem teraz dať. Koľko máš miesta v báze? 1. Ja môžem si všetkých dať preč? No to nerob. 11. Yes. Tata saur. Tata Saur. Lucky block! Aký? Mythic! Kupuj. Oh, Lucky block! Potom pôjdeme na bicyklu, keď už budeme musieť skončiť. Dobre, ale počkaj. Vicky, choď preč. Oh, ja mám Lucky block. To je čo? Za 10 minút ho môžeš otvoriť. Počkaj. A čo z neho vypadá? Pozri si, tu máš šancu. Tu máš šancu. Mythic je to najslabší. Ale ak mi vypadne za 10%, to bude dobré. Alebo špionírov Albíro, to potrebujem. Hej ty, Gangster Futera, nekradni môjho Gangster Futeru. Ja som si vzal toho Gangster Futera. Dobre, daj si ho tam. Gangster Futera. Tom, čo ešte potrebujem? Ešte Gangster Futera. Gangster Futera. Oh no. Gangster Futera. Môj Gangster Futera. Tu máš. Gangster Futera. Tu máš. Yes, mám toho Gangster Futera. Dobre. Tam je. Môžem si, keby si selnul tvoje veci, tak ja by som ti možno dal secretov, ale neviem, či by to tak išlo. Tata sahur. Coco Fanto Elefanto. Toho ja už nepotrebujem, poď si ho kúpiť. To bude tvoj. Coco Fanto Elefanto.
To Tých potrebujem práve, že na rebier, vieš. Ja potrebujem iba jedného, nemusíš mi ho dávať. ja som si ho zobral. On. No ti krene. Dobre. Dobre, Leu. Luskni base. Včera. Tak táto sahur. Ide ti šimpanzíny, bananiny. Nakoniec! Ja ti idem stilnúť toho saminy spiderini a budeš mať už miesto. Dobre? A ešte ten lucky block, Aha, ale ten netreba až tak silný. Ale ja by som chcela ho tvoriť. OK, otvoríš mi bejsku, prosím. Ale to ona. to je pre friendov iba. Vieš, ako sa to robí? Iba klikni to, či... Neviem. A ona není tvoj friend, takže my si v pohode. Znači nemôže tam ísť, vieš? Ja to viem. Ja som mi cez stenu. LOL. A ešte ti idem. No, Ona chcela mi ukradnúť gangster futéru. Ja už asi nemám miesto. Neviem, pozriem sa. Neviem, či to stilnem. Ja mám plnú bejsku, no. Kamaráde, toto není dobré. Počkaj. Pozriem si. Ja mám naozaj plnú bejsku. Kamaráde. Ako to mám urobiť? Si, to netuš. Ona mi kradne. Chod ty preč. Ide ti TTT sahur na ten toto, na ten tvoj, na tú tvoju vec už. Sorry, nestihol som ho. Ona mi chcela, no. Frednúť. Frednúť? Почти 2. Мы с Анатой уезжаем на йогу. Я тоже все думала. Хорошо. Тебя мне собрался на бокс. Собирайся. Но я хочу, чтобы ты выключил планшет. Počkaj. Teraz všude. To by som chcel. No veď hej, ten sa A extrémne... vieš čo, on sa... Alebo ja by som veľmi chcel, aby si mi zabral... Ten lucky block. No... Vieš, aby som ti ho aj rád stilnul, ale pozeraj. Nemôžem, mám plnú bejsku. Tak ja urobím tak, že ja dám tej vikine. OK. Ona mi stilne tohoto, aj toho pavuka. Ja som ti toho pavuka stilnul, to je to. Hej. Počkaj iba chvíľku. Ona sa odpovedala. Ty vôbec. Tak nič. Tak nic, tak hej. Tak počkám, keď... Tak počkaj. Mám nápad. Tak toto nepôjde, čauliši. Nie. Patapím. Počkaj, nepotrebujem ho sem. Neviem, či to. Bombardito. To je ťažko povedať. Хорошо. No, tak... Kým kom. Tak si ešte lockne base. Napíš mu, že nech ti, že prosím, nech stilni. To sme u neho, to je tvoj kamarát. Áno. A napíš mu ty, lebo on nebude len tak. On bude. Prosím, poď mi pomôcť, stiluj mi. 6, 7, pomôcť. Dovidenia.
Áno, pekne. Ja som ešte tejto. Musím už končiť. OK. Tak ideme sa bicyklovať. Nájdenia. Ideme sa bicyklovať. Alebo volačo. Можете у нас на приставке поиграть. На Xbox. Keď chcete играть. Любо, дай мне, пожалуйста, Have a sing along. You need to know that